prišiel mi balíček od slovenskej značky Velgut, poďme si ho teda pozrieť. Krásne zelené šaty. Materiál je bioorganická bavlna a 5% elastanu. Toto je zrovna ten typ šiat, ktorý podľa mňa lepšie vyzerá oblečený. Takto teda vyzerajú samostatné šaty. Viete, že ja milujem obrovské rukávy. Pozrite sa na ten detail. Toto sa mi že neskutočne páči a máte tu vlastne teda aj zips. Keby ste možno chceli ten rukáv, že aby pôsobil viacej tak, že dlhší. Takto tie šaty vie nosiť hocikto. Ale poďme sa s nimi trošku pohrať. V tomto období najjednoduchšie, čo môžete urobiť, je skombinovať červenú a zelenú a v momente máte vianočný outfit. Voilà. Podľa mňa tie rukavy veľmi pekne zahrajú aj takto napríklad s korzetom. Outfit číslo 2, ktorý podľa mňa stále má trošku takú vianočnú alebo možno zimnú atmosféru. Ďalší, možno trošku prepracovanejší outfit a dôkaz, že takýto postroj sa skutočne hodí ku všetkému. Asi neexistuje moje nejaké modné video, kde by som nerobila monochromatický outfit, takže opäť pracujem so šatami, ako keby to bol top. Velgut ako slovenská lokálna značka vie pre vás tie modely aj personalizovať. To znamená, pokiaľ sa vám nezdá dĺžka šiat, šírka, dĺžka rukávov, čokoľvek viete s nimi vlastne modifikovať a mať totálne ušitý model na mieru, čo vám skutočne nejaký fast fashion nedá.